Na stole mám najväčšiu kosačku z dielne Egopower so šírkou záberu 52 cm. Aby ste stroj dostali do pohybu, je potrebné sem umiestniť takýto kľúčik. Tento kľúčik nájdete priložený s manuálom v každej jednej kosačke. Taktiež pri každom type našich kosačiek funguje tento istý princíp a kľúčik musíte vložiť sem do dvoch panelov. Tak, následne vložíte batériu do slotu. Tak, aby zacvakla. Touto zelenou páčkou nastavujete riadidlá. Majú tri polohy. Najvyššiu, strednú a najnižšiu. Po nastavení výšky riadidel musíme odistiť tieto dva zelené záchytky, vyťahnuť riadidla úplne na maximum. Nemôžete si ich ľubovoľne nastaviť, kde chcete. Je to kvôli bezpečnosti, kvôli košu a nožu, takže úplne na maximum. Tu na riadidlách máte ovládací panel kosačky. Toto zelené koliesko je pojazd a každé jedno puknutie je rýchlosť. Pre ukážku, toto je najpomalší, toto je najrýchlejší. Kosačka má svetlá, ktoré zapnete na ovládacom paneli tlačítkom LED. Na pravej strane ovládacieho panelu je tento LED-kový indikátor, ktorý sa vždy rozosvietí podľa daných znakov, čo sú tu. Tieto tri čiaročky znamenajú, že bliká, keď je iba gulička, znamená, že svieti. Napríklad červené blikanie znamená vybitá batéria. Oranžové blikanie, kosačka narazila napríklad na kretinec alebo na niečo, čo vyhodnotila ako prekážku, tým pádom zastaví nože. Svieti na oranžovo, prehriatá. Svieti na zeleno, páčky, ktoré som spomínal, neboli dostatočne vysunuté a svieti na zeleno, kosačka je zapnutá v poriadku. A samotné kosenie, stlačíte zelené tlačidlo, dáte páčku k sebe, zelené tlačidlo môžete pustiť, budete držať iba túto páčku a keď budete chcieť prestať s kosením, tak ju pustíte. Vyzerá to takto. Ku kosačke je tento 70-litrový zberný kôš, ktorý sa jednoducho inštaluje sem. Zapadne tuto do dvoch miest, na to presne určených, sa tam tak zahakne. Takto vyzerá kosačka aj spolu s košom. Taktiež môžete ale aj mulčovať, čo v praxi znamená, že sem do tohto otvoru, cez ktorý tráva ide do koša, strčíte mulčovací klin, tým pádom uzavrete ten priestor a tráva sa bude pekne mulčovať mulčovacím nožom dole a ostávať na mieste. Kosačka má 7 stupňov zdvihu kosenia trávy od 2,5 až po 9 cm. Nastavuje sa touto pákou ľubovoľne. Teraz vám ukážem, ako rýchlo a jednoducho kosačku zložíte a pripravíte na skladovanie. Veľká výhoda tejto kosačky je jej skladnosť, že na to, aký je to veľký stroj, aj so 70-litrovým zberným košom, tak nezaberá v garáži toľko miesta. Môžete ju úplne bez problémov takto skladovať, alebo po prípade, keby ste sa potrebovali presunúť, tak si ju viete takto šikovne zobrať a naložíte do auta a môžete s ňou odísť. Posledná vec, ktorú vám ukážem, je tento dvojitý nôž, vďaka ktorému lepšie a kvalitnejšie pokosíte váš trávnik.